Takže to byla nádherná pesnička Zrkadlo, kterou poznáme všetci, ale samozřejmě byla v podaní teda nášho Roba, to znamená, že to bylo úplně o jinom a úplně jiné slova. Ale no. Robo, ty si mi mimo kamer povedal, že žochary mají tolko krásných slov a nádherných věcí, že bychom se k tomu mali ještě trošička vrátit. U nás se nehovorí mlieko, ale mlíko. Mlíko, ne, mlíko slípka, polívka. Milo, palo, vela, umývala. To je asi nitrianské, to poznám. A úplne veta. To je nitrianské. Milo, palo, vela, umývala. To je aj nitrianské, ale u nás sa tak hovorí. Aha. Milo, palo, vela, umývala. A úplne krásna veta, ktorú som počul od jedného Topolčanca, bola, že to si nevidel, Robino. Bílu ženu za bílého dňa pred bílou dobili a bíli debili. Počkaj, teraz choď znova a choď pomaly. To je krásny jazyk Holandovi. Bílu ženu. Choď znova, choď pomaly. Fakt mám tu dať ešte raz. Ale daj to ešte raz. Bílu ženu za bílého dňa pred bílou dobili a bíli debili. A v okolitých dedinách sa hovorí, nie že lúpané vajce, ale lúpano vajco, sa dáva okolo do počiatých dedinách. A jeden mi povedal, či vieš, ako sa po slovenčanske povie opar, že má to oláto. Rozumieš? Má to oláto. Áno, má to oláto. Má to oláto. No ale počúvaj. Oliaté to má. Áno, má to oliaté. No. Ale ja musím tiež povedať našom nareči za pár slov, ktoré možno neviem, či budú vedieť naši diváci TV Senzi. Aby som chcel vedieť, že či vedia... Koľko východňarov kúka senzí? Budú vedieť. Veľa, čo sú to skvojdy? Ja viem, ale viem to kvôli tomu, že u nás sa používajú garadiče. Áno. Dobre, prekladajte. Sú to schody. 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 Nie, skvojdy. Skvojdy, schody, poslovnice schody. U nich v ich regióne sú skvojdy a u nás sú to garadiče. Garadiče, no. To je troška podobné, no. Ináč, a preto sme z jedného regiónu. Ináč poviem jednu vec, takže to je presne to. My sme ako posledná obec, víťaz okrese Prešov a začína už Spíš. Gelnický okres a Košický kraj. No a my viacej tak ťaháme k tomu Spíšu. K tomu Spíšu, že? Lebo u Šarišanov sa povie skvojdy, schujdy. Áno, aj to, schujdy. Áno, to babička schujdy. Môže, áno. A napríklad ešte jeden krásne slovo, čo je to švorc? To náhodou viem, to je zástera. Švorc je... U nás na západe, keď sa povie, že si švorc, tak si bez peňazí. Bez peňazí. Ale u nás je zástera. Zástera, to je švorc. Švorc je zástera. Aj u nás. Také podobné tiež, nie? Áno, také. Podobné. Ale mne sa páči, že som švorc, akože. Si zástera. Dobre, poďme chlapi, ty si mimo kamier povedal jednu krásnu vec, skús to zopakovať teraz, že čo ťa napadlo, to čo si povedal, že teraz ma to napadlo. No tento program je hlavne charakteristický tým, že sa tu máme zabávať a diváci hlavne televízie Senzi sa majú zabávať, ale ja poviem, keď sa ma opýtate, čo pripravujem do budúcna, tak poviem zábavným spôsobom. No tak ja momentálne pripravujem jeden projekt, ktorý sa týka hlavne politiky. Je to projekt s názvom Očista do čista. Dobre, odpovedaj si, čo nás čaká do budúcna si. Peťko, čo ty pripravuješ? Tak ja pripravujem ešte viacej tých klipov na tie moje songy, ktoré som... Čo máš nové vlastne? Áno, mám nové, čo som prezentoval a ktoré ešte nie sú urobené. Videoklipy a dúfam, že tých... Rád by som, aby bolo viacej koncertov, aby to tá... Ja hovorím, sa musíme situácia... opýtať hore. Áno, hore na poschodí sa musíme opýtať. To nás pustia, vieš? To tiež to bohužiaľ, no, oni sľubovali. Ale ja som niekde, vážený, počul, že v roku na jar 2022, že už to bude, že vraj v poriadku. Áno. Možno 3. Myslíš, Pane Bože? Možno... Hej. Dobre, sme veľmi radi, že ste my prišli, páni. Krásne sme sa zasmiali. Vy ste super dvojka. Samozrejme, teda, keď dovolíte, tak vás určite už teraz z tohto miesta pozývame, keď budeme robiť Otto Walter Show a budeme robiť možno, že sa podarí, že budeme robiť aj silvestrovský program. To ja naozaj neviem. Aj vám, milí priateľa, neberte to ako Bernú mincu, pretože jednoducho ja neviem, čo bude. My sa snažíme to nejako pripravovať, ale keď bude, ste tam. Ďakujeme, že nás pozvete. Aj mi to vyšlo, čo? Tešíme sa. A my ten program začneme pesničkou S Bohom buď, covidová knižka. Jaj, to krásne. Krásne. Viete čo, nech je takýto svet krásny, nech je tak toľko zábavy všade a hlavne nech je kopec lásky. A ja myslím si, že by teraz mohli zaspívať aj k tomu... Rozlučíme sa touto pesničkou. Rozlučkovú pieseň, áno.
Takže ďakujeme, že ste prišli, chalani. Bola super zábava. Ja dúfam, že sme zabavili aj našich divákov. Takže, milí diváci, pozerajte televíziu Senzi. Máme vás radi. Sme tu iba pre vás a dúfam, že sa s nami budete ešte dlhé roky tak zabávať. Takže... A nezabudnite hlavne písať. Áno, tie slovička. To bolo, no, tak, samozrejme. No. Takže, ahoj. Ahoj. Hello. Ahojte. Priatelia.